Príjemné poludne, vážení diváci, sledujete reláciu opäť. Úspešný. Koalícia získala na svoju stranu až 77 poslancov. Nezávislí poslanci Gustav Krajčí a Ivan Šimko názor zmenili a prezentovali sa. Ich kolega Ivan Kiňo sa kvôli zdravotným problémom vzdal poslaneckého mandátu. Klub HZDS, ktorého v minulosti odišiel, tak získal o jedného poslanca viac. Stratil však dvoch. Karol Župa a Eduard Kolesár sa prekvapivo rozhodli podporiť koalíciu. Opozičné trička vymenili za podpis pod dohodu s Lindnerovcami. V parlamente začali padať ostré slova a obvinenia z kupovania hlasov. Ja si len prajem, aby ani v budúcnosti prostitútky nemali šancu v politike. Budúcnosť ukáže, prečo sa tak stalo. Koalícia síce napokon uspela. Pre niektoré koaličné strany je však podpora bývalých poslancov HZDS problematická. Šéf parlamentu má dokonca obavy, že čistota verejného života sa oslabila. Takto vydržať, ja neviem, ešte ďalší rok sa nám zdá trošku riskantné. Uvidíme, ako bude ďalej rokovať parlament, ale podľa mojej mienky je dôležité, aby nielen funkčné obdobie skončilo, ale aby aj skončilo dôstojne. Dobre, takže možno začneme, pani, tam, kde sme skončili pred týmto príspevkom. Pán Fico, vy ste už pred schôdzou hovorili o tom, že poslanci sú kupovaní, dokonca ste povedali konkrétnu sumu tých 15 miliónov a viac, takže skúste možno zareagovať aj na tú výzvu predsedu vlády. Zareagujem na tú výzvu, ale trochu som sa pousmial pri poznámke o nejakej mocibažnosti. Ja by som ti chcel pripomenúť, pán predseda, že nemal si problém sa spojiť so Sobkou v roku 98, nemal si problém sa spojiť s Pavlom Ruskom v roku 2002 a dnes nemá problém spolupracovať s poslancami zo strany, ktorú si nazval